Čaute všetci, pozdravujem vás teraz takto trochu netradične, netradične aj pre mňa, pretože väčšinou sa vám prihováram niekde zvonku, niekde z exteriéru, sedím niekde pri motorke a rozprávam o tom, čo máme všetci radi, a to sú motorky. Ale teraz nám tu prišlo obdobie zimy, tak chcem s týmto videom zhrnúť niekoľko viacero vecí a to aj povedať to, čo sme za posledný mesiac na motorajde urobili. V skratke, chcem vyhodnotiť súťaž, teda vyžrebovať jedného výhercu tej súťaže, ktorú sme nedávno spustili, David proti Goliášovi, teda BMW GS proti Pionierom. No a samozrejme, keď sa blížia Vianočné sviatky, tak aj vám zapriať a poďakovať za vašu priazeň tohto ročnú. Takže môžeme sa k tomu pozrieť, môžeme sa k tomu dostať. Napriek tomu, že je zima, mohli ste si pozrieť na stránke u nás parádny čestopis z Mongolska od Jana Ľuptáka. Veľmi pomerne stručne síce napísaný, ale za to s kvalitnými fotkami. Perfektná vec. Tradičný písateľ Majo K. pridal zasa jeden cestopis z Rumunska, ale neverte tomu, že sa do neho platí pozrieť, pretože ako to už u ňoho býva zvykom, on ako sa túla sám, tak vždy objaví niekoľko parádnych miest. Ten názov je Rumunský ohník. Ak si ten cestopis pozriete, tak zistíte, čo to za ohník je, a je to naozaj zaujímavé. Samozrejme, január je časom, kedy prichádza Dakar, na čo sa nesmierne tešíme. Viete dobre, že my v redakcii sme veľkým fanúšikom tohto športu. Aj tohto roku prinesieme tradičné sledovanie a budeme Dakar sledovať každý deň. Chystajú sa znovu dvaja Slováci, aj Štefan Svitko, aj Ivan Jakeš. Takže na to, co sa tešíme tohto roku v jedinej krajine, v Peru, ale zasa malo by to byť parádny pieskový očistec, tak uvidíme, ako to pôjde. Prinesli sme vám testík 701. Pre mňa jedna z najlepších motoriek, ktoré som tohto roku jazdil. Sám neviem, že ktorou inou by som ju predohnal. Napriek tomu, že tá motorka sa veľmi ľuďom teda nepáči, alebo by som to skôr otočil, páči sa iba veľmi malému percentu ľudí. Čo sa týka jazdenia, je to jedno perfektné zväzenie. Aj tohto roku sme vám pripravili vianočné tipy. Vianoce máme za dverami, takže verím, že ste ich videli. Bolo tam niekoľko zaujímavostí. Prebehli mikulášske jazdy, boli sme na tej košickej, mali ste z toho reportáž. A v našej tradičnej rubrike motorajdecké tipy sme nemohli vynechať obľúbenú tému, ktorú sme tento rok spracovali aj vo forme videa, a to ako zazimovať motorku. Prinesli sme to presne v čase, kedy sa lámalo to počasie, že už sa teda nedalo jazdiť. Zaviedli sme aj novú rubriku, v ktorej sme vám priniesli predtým javu. Malo to parádny ohlas, dovolím si povedať. Tak sme natočili BSAčko, ale toto, priatelia, tak toto bol masaker, pretože takúto motorku donedávna vidieť v Československu ani v širokých okolitých krajinách nebolo možné. A dnes sa na Slovensku nachádza. A mal som možnosť byť pri nej a porozprávať vám príbeh o tejto legendárnej motorke. Tak ak ste to video nevideli, tak ho odporúčam možno, že práve na zimné večery. Čo sa týka rubriky histórii, tak máme pripravené ešte jednu anglickú chuťovku, ale už ma kontaktujú ľudia, už mi posielajú nejaké nápady, alebo respektíve ma kontaktujú majitelia zaujímavých veteránov. Takže urobím všetko preto, aby aspoň raz za mesiac sme priniesli a nejakú takúto motorku do tejto rubriky a povedali vám niečo aj o týchto motorkách, ktoré prišli na svetlo sveta skôr. Je zima, zimné rukavice, vyhrievané, novinka v Styxe. Hneď sme vám krátkym videom ich predstavili. Veľmi dobre viete, že chystáme zimný zraz. Prípravy sú v plnom prúde, termín je známy. Všetky info nájdete na Motorajde. Čoskoro, čo sa týka zimného zrazu, dáme na stránku aj registráciu s možnosťou objednania si tričiek. Bude to 5. ročník, verím, že pripravíme aj nejaké prekvapenie. Stretneme sa v brezne, v 3. týždni januára, takže presne, jak skončí Dakar a ešte v dostatočnom prestihu pred zrazom elefantov v Nemecku. Takže všetci priaznivci jazdenia v zime ste srdečne vítaní. Keď som spomínal testy, ešte stále máme dve ďalšie motorky pripravené na toto zimné obdobie. Testy sú hotové a sme si ich tak odložili a vytiahneme ich, tak povedať, z rukáva počas zimy. Jednou z nich bolo aj 90, ktoré som vyskúšal, aj keď to nebola novinka, ale jednoducho bola tá príležitosť. Mal som nejaký čas
A mali sme síce test týchto scramblerov a kafáčov bavoráckých, ale nemali sme ho v forme videa, takže toto ste si mohli prečítať len, alebo pozrieť len pred pár dňami. Jeden z posledných typov, ktorý sme mali pripravený a bol natočený ešte vonku. Teraz to s tými motorajďackými typmi na každú sobotu bude zaujímavé, ale predpokladám, že počas zimy budeme skôr točiť nejaké garážové typy, takže skôr také veci ako pri motorke, s motorkou, čo sa týka servisovania a techniky. No a takto sa dostávame k súťaže, David proti Goliášovi. Toto bola viac menej taká sranda, alebo hlavne, že zábava. Ten nápad vznikol ešte v polke sezóny, keď vlastne boli tieto preteky. Ja som sa tam vyskytol na svojej motorke a hodil som reč s pár kamarátmi, ktorí jazdia na pionieroch a vybrali sme pioniere od tých základných až po tie špeciály a vymysleli sme si jednoduchý pretek. Treba povedať, že na trati vhodnej pre pioniere, takže to bola trať sama zakrutá, krátke lovinky. Tam samozrejme to GSO v tomto smere, ako ťažká motorka, bola v nevýhode. Pretože sama zakrutá a zase tie rovinky nebolo také, aby tam mohlo pridať, takže bolo viac menej jasné. Zapojili ste sa mnohí, som veľmi rád. Máme pre vás pripravené nejaké ceny od KTM, nejaké DVDčko a ešte jedno prekvapenie. Nakoniec 16 z vás si správne tipli a ako ste videli, ja už som zverejnil túto štartovaciu, teda žrebovaciu listinu. Tu sú vlastne 16, ktorí tipovali, že ja na GSE v tomto preteku dôjdem na 3. mieste. Video odpoveď, kde to bolo zostrihané, ste si už mohli pozrieť. A tak je teraz čas na to si to vyžrebovať. Už tradične použijeme stránku random.org. Potrebujeme jedno číslo v intervale od 1 do 16. Takže máme to nastavené. Teraz to idem spustiť. Tak. A víťazom je číslo 4. Prepneme si listinu. Takže Flexo. Flexo je človek, ktorého budem teraz kontaktovať a dohodnem si s ním spôsob, akým mu túto drobnú cenu odovzdávame. Celkovo by sme chceli viacero podobných súťaží. Ak máte akýkoľvek šialený nápad, čo by sme mohli vyskúšať, s akou motorkou sa postaviť proti, aké na nejakej trati, čokoľvek, či už to bude načas alebo priama konfrontácia, myslím, že kľudne nám dajte vedieť a my sme za každú srandu. Dostávam sa ešte k YouTube. Tohto roku sme sa hodne pustili do tých videí. Aj toto jedno video je vlastne dôkazom tohto samého. Nie, že by sme v redakcii predtým nerobili videá, ale nevedovali sme sa priamo YouTube, nevedovali sme sa priamo divákom, tak ako sme začali tohto roku. Keď sme sa do toho pustili, mali sme tam 700 sledovateľov, dnes ich máme viac ako 2000, čomu sa nesmierne teším. Sme veľmi radi, že to pozeráte, že nám dávate nejaké komenty, že nám dávate nejakú spätnú väzbu. Vieme o kritike, ktorá je niekedy spojená s kvalitou zvuku. Vieme o kritike, prijali by ste si možno kvalitnejšiu produkciu, lepšie, viac kamier a ja neviem čo všetko. Nie všetko je možné zrealizovať v našich podmienkach a v podmienkach slovenského trhu, ale určite aj video je vec, na ktorej budeme pracovať, techniku vylepšujeme, postupne dokúpime nejaké veci a verím, že budeme aj v tomto smere. Našou hlavnou prioritou je prinášať dobré a kvalitné informácie, o tých motorkách povedať to, čo je podstatné a odovzdať to. A samozrejme, nie vždy sa to dá urobiť v maximálne profesionálnej produkcii. Ale v obidvoch smeroch sa budeme snažiť zlepšovať. Ďakujem vám za to, že to sledujete. Ďakujem, že možno poviete známym, odkliknete si odber, ak ho ešte nemáte a budete nasledovať aj prostredníctvom tohto kanálu, čo je naozaj zaujímavé a aj pre nás je fajn, keď môžeme priamo takto cez obraz komunikovať s našimi čitateľmi. No a v závere už mi zostáva len, keďže idú tie sviatky, všetkým vám zapriať všetko len to najlepšie do nového roku, aby ste si užili sviatky s rodinou, tak ako sa patrí, aby ste sa dostali aj k motorke, ak na to máte chuť, aby ste sa k nej dostali aspoň do garáži. Možno dostanete nejaké darčiky a určite nejaké darčiky ste kúpili aj tej motorke. A viem, že ste všetci nedočkaví na budúcu sezónu. Tých z vás, ktorých neodradí zima, tak privítam už v 3. januári v Brezne. A tých ostatných verím, že sa vidíme budúci rok na cestách, na rôznych akciách, na turistike, na pretekoch, kdekoľvek. Ale hlavne na motorke,
a hlavne nech je to vždycky so šťastným návratom domov. Tak vás pozdravujem a želám všetko dobré do roku 2019. Majte sa pekne.